Zdravím, moje meno je Quix. Vítajte na našom channeli Vulgar Games. Toto je moje prvé video na tomto účte, channeli. Ja a môj kamarát Dax sme sa rozhodli, že začneme točiť videá, ako sú napríklad let's play a tak, z rôznych hier. Napríklad Minecraft, Team Fortress 2, Left 4 Dead a proste čo nájdeme to zahráme. Keď sa nám to bude ľúbiť, tak začneme točiť videá. S týmto účtom máme plány, že proste užiť si srandu a spraviť srandu aj pre vás, možno, keď sa vám to bude ľúbiť. Čo neviem, či je to isté, lebo sme nudní Slováci. Nič proti Slovákom samozrejme, ale tak hádam sa nájde pár ľudí, ktorí sa zasmejú na nás. Takže čo by som vám ešte povedal? No. Čo ja viem? Čo také? Neviem, stratil som inšpiráciu. Nemám tu nič predpísané, takže je to všetko z hlavy. No, čo ja viem? Fúha, tak rozhodli sme sa točiť po slovensky. No, možno tam budú nejaké tie videá po anglicky, lebo po anglicky sa učíme v škole, samozrejme, ale viete, naša škola nás naučí veľké H po anglicky, takže učíme sa sami, takže naša angličtina je taká, že taká. Takže videá budú hlavne po slovensky. Nebudem možno budeme točiť aj s viacerými kamarátmi, ľuďmi, než s Daxom. Možno budeme točiť aj s fanúšikmi, keď budeme mať nejakých, samozrejme, to je hlavné. Čo by som vám ešte povedal? To je asi všetko v podstate. No, je to asi všetko, takže máte sa na čo tešiť, samozrejme. Videá budem uploadovať, neviem, možno jedno do dňa, to nie som si istý, pretože škola mi bere veľa času do života, takže už nemôžem gambliť toľko ako volakedy. Takže tak, no. Tak, chcel by som aspoň tie 3 videá za týždeň odovzdať, uploadnúť. Takže je asi čas rozlúčiť sa s vami. Dneska, alebo v podstate neviem, dneska pretočím nejaké tie videá, ktoré budem uploadovať po čase. Chcel by som dneska zahrať Team Fortress, nahrať nejaké to videjko, možno Minecraft na hamači s kamarátmi. Nie som si istý, ale práve som si kúpil Saints Row 2, nie 3, ale je to docela náročná hra, tak na svojím počítačom neviem, či budem schopný to nahrávať, takže by som možno chcel skúsiť to nahrávať. Čo tam mám ešte, aké hry? Left 4 Dead mám, World of Warcraft, to mám predplatené na dlho. Ale z toho neviem, ako by som robil let's playe alebo videá. Som docela lama, akože hrám docela dlho voľko, ale aj tak som v ňom lama. Stratil som účet práve, takže, ale to sem nepatrí, to je nič. Takže tak, no, to je asi všetko, myslím, dúfam. No, takže máte sa na čo tešiť. Dúfam, že budete lajkovať, odberať, komentovať hlavne. Keď sa vám video nebude ľúbiť, tak ho prosím ťa. Už si aj týkáme, vidíte, no? Keď sa vám video nebude ľúbiť, tak prosím vás, keď dáte dislike, tak aj napíšte do komentárov, že čo by sme sa mali zlepšiť, pretože ja som nováčik, Dax je nováčik, všetci sme nováčikovci v tomto, nikdy predtým som takéto nič nerobil. Fantáziu mám nulovú, takže výslednosť mám ešte horšiu, takže pre mňa to bude docela ťažké. Pre mňa to bude proste, neviem čo, vypadlo mi, čo som chcel povedať. Takže prosím vás, šetrite nás na začiatku, aspoň. Takže, to je asi všetko. Už som to povedal 5 krát, že to je asi všetko, ja viem. Ale teraz je to asi vážne všetko. Takže, bum.
Bum, bum. Majte sa. Čaute.